Dámy a páni, vítajte na palube letu spoločnosti Ryanair. Radi by sme vás požiadali o pozornosť, pokým palubný personál predvedie bezpečnostné prvky Boeingu 737-800. Prosíme, odložte a nepoužívajte počas demonštrácie slúchadlá. Na palube sa nachádza 8 východov. Všetky sú označené červeným symbolom exit. V prípade núdze sa rozsvieti osvetlenie na podlahe a navedie vás k najbližšiemu východu. Na palube sú 4 hlavné východy, 2 vpredu, 1 vľavo a 1 vpravo a 2 v zadnej časti lietadla, 1 vľavo a 1 vpravo. 4 východy sa nachádzajú v strede lietadla nad krídlami, 2 vľavo a 2 vpravo. Prosím, venujte chvíľu pozornosti umiestneniu najbližšieho východu, nakoľko môže byť umiestnený za vami. Bezpečnostný pás zapnite vložením kovových dielov do seba. Dotiahnite ho zatiahnutím voľného konca pásu. Pás otvoríte nadvihnutím kovovej spony. V prípade náhleho poklesu tlaku v kabíne kyslíková maska automaticky vypadne z panelu nad hlavou. Zostaňte sedieť na mieste, zatiahnite za masku, čím sa uvoľní prietok kyslíka. Umiestnite ju cez nos a ústa a dýchajte normálne. Kyslíkový vak nebude viditeľne nafúknutý, napriek tomu kyslík bude prúdiť. Upevnite masku zatiahnutím za gumičku. Ak cestujete s dieťaťom, najskôr si nasadte svoju masku a potom masku dieťaťu. Záchranná vesta sa nachádza pod sedadlom alebo v paneli nad hlavou. V prípade pristajtia na vode vyberte záchrannú vestu z plastového obalu a prevlečte si ju cez hlavu. Umiestnite pás okolo drieku a zapnite sponu. Dotiahnite pás zatiahnutím voľného konca pásu tak, ako to práve demonštrujú členovia posádky. Vestu nafúknete zatiahnutím za červenú dôchytku. Na veste sa nachádza trubica na prípadné dofúknutie alebo vyfúknutie záchrannej vesty, ako aj svetlo na upútanie pozornosti. Nenafúknite vestu vo vnútri lietadla, spôsobilo by to blokovanie východu. Dodatočné bezpečnostné pokyny nájdete na karte, ktorá sa nachádza na sedadle pred vami. V mene kapitána vás prosíme, aby ste si ich pred odletom pozorne prečítali. Uistite sa, že máte bezpečnostné pásy zapnuté, stoliky sú zložené v zvislej polohe, opietky na mieste a okenné clony vytiahnuté. Odporúčame vám ponechať si počas celého letu bezpečnostné pásy zapnuté. V paneli nad hlavami nájdete taktiež zvonček, svetlo na čítanie a vetrací otvor. Elektronické zariadenia ako tablety či mobilné telefóny sa počas letu smú používať, ak majú nastavenie letového režimu. Osobné prenosné počítače musia byť počas vzlietnutia a pristávania uložené bezpečne v príručnej batožine pod sedadlom pred vami alebo v úložnom priestore nad hlavami. Radi by sme vám pripomenuli, že v lietadle je prísne zakázané fajčiť. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme príjemný let.